Väčšinou sa sťažujeme na to, že platíme veľa. Pani Katka je ale v našich končinách vzácny úkaz. Sťažovala sa, že platí málo. Nevedno, či to dnes aj trošku neľutuje. Za svoju poctivosť totiž zaplatila viac, ako čakala. Na prvý pohľad šťastný pár s malým bonusom. A naozaj to tak je. Tejto rodine je dobre. Až na to, že pri pozeraní televízora im stále čosi vŕta v hlave. Je november 2013. Priateľ pani Kataríny stretol na chodbe istého pána. Nazvime ho podomový obchodník. Ponúkol nám lepšie a lacnejšie internet a MTV. Optik a neviem, či sa ponahlali, ale dal mu vlastne len telefonický kontakt na svojho nadriadeného. Dohodli sme sa na podmienkach, všetko stále bolo cez telefón. Keďže Katka prijala ponuku spolupracovníka mobilného operátora, za odmenu mala mať výhodnejšie podmienky. Na pol roka zdarma, bola tam zľava 5-eurová a ešte nejaké výhody. Pár dní po návšteve obchodníka a telefonickom doklepnutí podmienok prišiel technik a zapojil, čo mal. Dôvedať slúb boli na nekúpať. Aj keď som sa potom pýtala priateľa, že či nepotrebujeme ich zmluvu k zapojeniu. A oni povedali teda, že už sa dohodli cez telefón s nima. Katka bola spokojná. Mala novú službu, za ktorú pol roka nemusela platiť. Nesedelo jej len to, že ani po zapojení nemala v rukách žiadnu zmluvu. So službou súhlasila iba cez telefón a čakala, že dokument príde. Nakoniec sme už boli tak vytočení po 2 mesiacoch s tým, že ešte stále nám neprišla zmluva. Tak muž napísal znovu mail, aby sme mali aspoň niečo v ruke, že nech mu dá presne proste povie cenu, za aké budú služby, boli presne dohodnuté. V tomto prípade externý predajca pravdepodobne neodkomunikoval zákazničke úplne jednoznačne výšku mesačných poplatkov, ktoré sa voči následne podpísanej zmluve mohli líšiť, za čo sa ospravedlňujeme. Po 2 mesiacoch nám prišla zmluva, takýto papier, kde ja by som si teda hneď prvé čo uvedomila, že musím to podpísať, jedno otrhnúť a poslať mu naspäť. Nikto nič nechcel. Normálne to nie je, nakoľko tá zmluva by samozrejme mala byť doručená najneskôr teda v deň začiatia poskytovania tej služby spolu s tými informáciami, s ktorými je poskytovateľ služby povinný spotrebiteľa oboznámiť. Podľa všetkých dostupných informácií, ktoré máme, máme za to, že v podstate celý proces pri riešení zmluvy s pani Škodovou bol bezproblémový. Takýto incident podráždi, ale nezabije. Na Katku ale číhal ďalší dôvod na hnev. No a po pol roku nám proste začali chodiť také faktúry, že prvá faktúra nám prišla skorej o mesiac, na ďalšie 3 mesiace mi chodili faktúry okolo 4 eur. Mali mi chodiť 35 eur a proste volala som tam, hovorím, je problém, prosím vás. Chodia mi také a takéto faktúry, nie že sa stane, že za nejaké obdobie vy mi pošlete sumu, jak svet, a ja to budem musieť zaplatiť. Nie, všetko je v poriadku. A predsa, čo čert nechcel, stalo sa presne to, čoho sa Katka bála. Po 3 mesiacoch mi prišla faktúra 152 eur, že tam bola technická chyba. Kolísavá výška faktúr v prípade tejto zákazničky súvisí s tým, že využila špeciálnu ponuku, vďaka ktorej mohla samotnú službu využívať 6 mesiacov zadarmo. 100% zľava na internet a televíziu sa jej však omylom uplatňovala o 3 mesiace dlhšie, ako bolo dohodnuté v zmluve, preto sme v jednej z faktúr tieto poplatky doúčtovali. Že by zle vysvetlená technická chyba, prišiel ďalší telefonát operátorovi a s ním najväčšie prekvapenie. Ona povedala, že klamem a že som všetko podpísala, však ja som nič nepodpísala, dostala som zdra papiera, ktorý tu mám doteraz nepodpísaný, pretože tam není 5-eurová zľava. Tak hovorím, no dobre, tak mi prosím vás pošlite tú moju zmluvu. No oni mi zaslali zmluvu, ktorá bola úplne iná. Iné podmienky v zmluve neboli jedinou vecou, ktorá nesedela. Katarína si to vysvetľuje tak, že zamestnanec firmy spolupracujúcej s operátorom, s ktorým po telefóne riešili služby, bolo niečo aktívnejší ako treba. A nazadu, túto krásne, ma podpísal, keby si dal aspoň záležať na tom, že fakt nejak, aby sa to dalo napodobniť. To je môj podpis a toto je jeho. Je to veľmi závažné pochybenie, či už na strane poskytovateľa služieb alebo externej spoločnosti, ktorá toto sfalšovanie alebo jej zamestnanec toto sfalšovanie vykonal.
ide o to, že ak aj bol jej podpis sfalšovaný, tak samozrejme túto osobu to nejako nezaväzuje. K tomuto sa operátor nevyjadril. Oficiálne stanovisko sa týkalo len výšky faktúr a odstúpenia od zmluvy. Externá firma to tiež veľmi nerozmazávala. Hovoríte, že k podpisu zo strany niekoho od vás, teda k sfalšovaniu podpisu, nazvime to tak, nedošlo? Určite nie. Tak som išla na políciu, lebo už bol z toho zle. Polícia vec preveruje ako priestupok o poskytnutie súčinnosti. Pri podaní vysvetlenia sme požiadali aj Prešovský kraj. Vecou sa riadne a zákonným spôsobom zaoberáme. My sme sa aj pokúšali dovolať neúspešne, a dokonca aj kolega, ktorý má na starosti, alebo ktorý má na starosti daný región, bol osobne návštevne našiel doma a s pani Škodou sa nepodarilo skontaktovať. Po všetkom, čo sa stalo, poslala Katka operátorovi odstúpenie od zmluvy. Odpoveď prišla a nepotešila. Napísala: vyhovujem ukončeniu zmluvy a pokutujem vás do výšky, neviem, tam bolo do 600 alebo 650 eur. Zákazníčka nás požiadala o zrušenie zmluvy, v čom sme jej vyhoveli a vzhľadom na okolnosti jej nebudeme účtovať žiadne poplatky za predčasné ukončenie zmluvného vzťahu. Katarína má o skúsenosť viac a o službu menej. Čo sa týka zmluv a faktúr, nechce už nikdy žiadne prekvapenia. Nepamätám, že kedy som bola šťastná. Jej život sprevádza množstvo tragédií. Tou najhoršou je, že prišla o syna. Ona sa necíti byť vina, že urobila niekomu niečo. Ale ja som vždy si povedala, že dobre, musím bojovať. Sledujte nás aj v utorok. Ak máte peňazí na zvyš, návodov na to, ako ich vypustiť hore komínom, sme vám v dnešnom Reflexe dali požehnanie. A teraz bez irónie. Dávajte si pozor na peniaze, aj na ľudí. Dovidenia zajtra, milí priatelia.